spraviť energiu, aby ste sa prepojila myšlienkami k novému vzťahu, k novému domu. Ak by sme tu dali, že práca, hej, môžem to tak písať, lebo ja kresliť moc neviem, skôr píšem knihy alebo nahrávam meditácie. Takže, ak by sme chceli prácu, hej, takže naša energia sa delí už na 3 časti. Tým, že naša energia sa rôzne rozdeľuje na 3 časti, nemáme dostatok energie, aby sme to všetko získali. Ak máme vnútorný pokoj a harmóniu, napíšeme ju tu, harmónia, pokoj, v tom prípade, hej, ak máme nad sebou harmóniu a pokoj, v tom prípade sa nič nerozdeľuje, lebo vizualizácia, vnútorný pocit, harmónia dáva 100% všade.